som Evina, ako sa voláš? Ahoj. Ja som Miro. Miro? Mirečko, kde si? Kde je? Tu. Kde si bol? Tam. Čo si tam robil? Prebalíme, že? Počúvaj, vieš čo? Ale ja by som sa s tebou aj mohla frajeriť, keby si sa so mnou vedel trošku pohrať. Ja sa viem pohrať. Ako? Na Indiánov. Čo si, Pipi? Na Indiánov sa ja nehrám. Počúvaj, vieš čo? Poďme sa hrať. Na tatina, na maminu, dobre? Ja budem mamina, ty budeš tatino. Prídeš s krčmi opýta, ja ťa budem byť, dobre? Nie, ja budem mamina, ty tatino a ja ťa budem byť. Čo si, Pipi? Ty nemôžeš byť mamina. Prečo? Lebo. Počúvaj, tak sa poďme hrať. Poďme sa na rozprávku, dobre? Áno. Počúvaj, osmianko, áno. Áno, osmianko. Chceme už žiadne ježi baví. Že to víli, lakti brady. Lietajúce koberce a metly, triskáče už neba zmetli. Prinesme sa do knižka, drak 7 hlaví, to je Loch Nesska. Príšera. Osmianko, prečo klameš, detičky? Osmianko, nie sme sprostí, iba